Pozdrav od Plejadian Aláje. Zem je v procese transformácie, aby mohla prejsť na vyšší stupeň frekvencie. Každá planéta absolvuje túto transformáciu. Je to prirodzený spôsob evolúcie, pretože všetko vo vesmíre sa vyvíja a nič neostáva to isté na veky. Frekvencia Zeme sa pomaly zvyšuje a je vyššia než pred desiatkami rokov. Z toho dôvodu majú niektorí z vás pocit, že čas plynie rýchlejšie. To vám umožňuje rýchlejšie vyvíjať svoje vedomie. Pretože sa deje viac vecí v krátkom časovom období a vaše myšlienky sa prejavujú rýchlejšie. V týchto vyšších frekvenciách nemôže existovať žiadne zlo. Z toho dôvodu temní vládcovia Zeme pochádzajú z pozemských ľudí a zlých mimozemšťanov a robia všetko preto, aby udržali Zem na nízkych frekvenciách. Nechávajú vybuchovať atómové bomby na Zemi a vysoko na oblohe, aby narušili magnetické pole Zeme. Rozširujú energiu vojen, nenávisti, súperenia a vytvárajú strach a manipulácie ekonomiky. Študovali ľudské chovanie stovky rokov a snažia sa udržať masy nevedome. Majú strach z toho, že sa populácia príliš vyvíja a rozrastá. A tak dokonca z lietadiel rozprašujú chemikálie, aby bola populácia afektovaná rôznymi chorobami. Robia dokonca ešte viac a chcú mať kontrolu totálne nad všetkým. Ale je tu sila, ktorá ich môže zastaviť, a to je sila duchovnej energie. Čím viac ľudí používa duchovnú silu pravej univerzálnej lásky, tým ľahšie je eliminovať túto hrozbu. Tak dlho, ako pozeráte na Zem, ako na jednotlivé štáty, nemáte sa radi, súperíte spolu. Veľmi to uľahčujete zlým vládcom vašej Zeme. Pokiaľ chcete zmeniť nižšiu frekvenciu, musíte použiť vyššiu energiu. V niektorých prípadoch to príde automaticky, pretože čím viac ľudí bude trpieť, tým viac ľudí začne hľadať nové spôsoby, ako to prekonať. Začnú hľadať pravdu a duchovnú energiu bytia. Pochopia tak, že je to výzva a cvičenie pre vás k prekonaniu vnútornej negativity. Začnete pracovať na vašom vnútornom liečení a vývoji. Vyššie frekvencie, ktoré pochádzajú zo zdroja svetla, vyťahujú na povrch všetky vnútorné bloky a nevyliečené emócie, takže na nich môžete pracovať a vyliečiť ich. Nemôžete ísť do vyšších dimenzií so zablokovanými energiami, nevyriešenými záležitostiami či nenávisťou alebo aroganciou. Agresívni ľudia s egom nestrpia vyššie energie lásky. Nenávidia lásku, nenávidia ľudí, ktorí hovoria o láske a útočia na nich. Nenávidia všetko, čo vyjadruje lásku, ako je harmonická hudba, nádherné farby alebo príroda. Nenávidia ľudí, ktorí rozširujú pravdu, pretože strhávajú ich masky. Majú možnosť a šancu, ako každý, prekonať svoje ego alebo zostať negatívny a naučiť sa svoju lekciu v ďalších životoch. Je veľmi dôležité uvedomiť si a prekonať a vyliečiť svoje charakterové nedostatky. Vyliečiť všetky karmické záležitosti a traumatické skúsenosti z tohto či minulého života a zbaviť sa negatívneho programu vašej spoločnosti, ako je súťaživosť, ego, závisť, sekty, falošné systémy viery a nenávidenie ľudí, ktorí žijú na inej časti planéty. To uvoľní cestu k vývoju vašeho duchovného vedomia. S vyšším vedomím pochopíte, že energia je všetko. Myšlienky, pocity, predmety, farby, hudba, forma, proste všetko. A všetko je spolu prepojené. Duševná energia Boha je vedomie. Bytie, stvorenie, zdroj. Vedomie sa prejavuje v mnohých formách, a to vo fyzickej forme a nefyzickej forme. Záleží na úrovni vašej frekvencie. Energia je zdrojom všetkého.
A môžete použiť túto duševnú energiu na vytváranie vašej reality. V skutočnosti to už robíte, ale nevedome. A spájate to spoločne s negatívnymi myšlienkovými vzormi, ako sú strach a nenávisť. Dokážete si predstaviť, čo by sa stalo, keby dostatočné množstvo ľudí vedome použilo energiu kozmu so zameraním na univerzálnu lásku? Rozvinulo by to vaše vedomie a zlepšilo kvalitu vášho života. A pokiaľ hovoríme o láske, nemám tým na mysli skreslenú lásku, ktorú používate vo vašich náboženstvách, sektách alebo osobných vzťahoch. Mám na mysli čistú univerzálnu lásku, silu duchovného svetla. Začne čistiť energiu vašeho tela a meniť subatominárnu štruktúru. Budete si prijať čoraz viac a viac udržať svoje telo čisté, aby ste boli schopní udržať túto vyššiu energiu. Budete si prijať harmóniu a budete sa vyhýbať agresivite a negativite. Agresivita, nenávisť, strach alebo smútok udržia vašu energiu oslabenou. To mení molekulárnu štruktúru tela, oslabuje ho a spôsobuje infarkty, rakovinu, reumatizmus a ostatné choroby. Takže sa vyhýbajte zlým ľuďom, stresu, drogám či nezdravému jedlu. Nájdite späť spojenie ku zdroju. Strávte častejšie čas v prírode, ktorá čistí vaše telo od negatívnych energií. Choroby pochádzajú z negatívnych energií, či z potlačených, nevyliečených emócií. Niektoré sú karmické a niektoré sú vytvárané tajnou svetovou vládou. S vysokou frekvenciou kozmickej lásky môžete transformovať akékoľvek negatívne energie. S energiou lásky ste schopní posúvať ďalej všetku múdrosť. S múdrosťou ste schopní odstrániť negatívnu karmu a ste vedomými tvorcami svojho života, pretože spolupracujete s duševnými zákonmi. Múdrosť prichádza skrz pochopenia a zvládnutia všetkých skúseností z vášho života. To zvyšuje vaše duševné vedomie. Vy ste si vybrali určité lekcie, ktoré ste chceli zažiť a prekonať ešte predtým, než ste sa reinkarnovali na túto planétu za účelom duchovného rastu a vývoja vašej duše. Láskaví mimozemšťania z iných planét vás nebudú rušiť vo vašej výuke. Nikdy by sme vám nevzali túto možnosť vášho vývoja. Ukazujeme vám len spôsob, ako to môžete sami dosiahnuť. Právo zasahovať máme iba vtedy, keď sa tiež inkarnujeme na vašu zem. A to už bolo realizované mnohými mimozemšťanmi z tisícok mierumilovných rás. Najviac od nás Plejadians, pretože máme z minulosti veľmi silné prepojenie so Zemou a pretože sme to realizovali na iných planétach a máme v tom skúsenosti. Touto cestou k vám môžeme hovoriť priamo a zlúčiť to ako magnet pre vyššie kozmické energie. Sme talentovaní pracovníci svetla. Milujeme umenie a všetko, čo je harmonické. Nemáme nič spoločné s vašimi pozemskými organizáciami alebo sektami. Niektorí z nás pochádzajú z veľmi vysokých dimenzií, kde existuje len čisté svetlo. Všetko, čo robíme, je v súlade so zákonmi bytia, karmou a pravým časom jednať. Taktiež by ste mali vedieť, že existujú rôzne skupiny Plejadians. Vo hviezdnom systéme Plejadians existuje 2000 planét a všetky z nich sú vyvinuté v iných dimenziách. Niektoré sú súčasťou Galaktickej federácie a niektoré nie. Niektoré podľa vášho časového merítka môžu byť v rovnakom časovom období tu a iné v budúcnosti, a to delením svojho vedomia a jeho prenesením do dvoch tiel. Pokiaľ čítate informácie o Plejadians, mali by ste použiť svoje vyššie ja k rozlíšeniu, či dané informácie pochádzajú od nás, alebo od negatívnych mimozemšťanov používajúcich naše meno k rozširovaniu dezinformácií.
Kontaktujeme vás ale väčšinou na astrálnej úrovni, keď vaše racionálne ego spí. S vyšším vedomím budete schopní cítiť, či daná informácia je pravdivá alebo nie. Nebudete používať obmedzené lineárne racionálne myslenie. Budete používať sférické myslenie pre videnie témy vo všetkých sférach. Nemôžete dosiahnuť duševného uvedomenia rozumovou mysľou. Môže to byť dosiahnuté len milujúcim srdcom, bez systému viery. Len vtedy, keď spolupracujete s bytím a vašim vyšším ja. Použitím energie svojho srdca cenným spôsobom prispievate planéte. Každý čin, myšlienka alebo pocit mení budúcnosť, pretože budúcnosť nie je fixná vec. Vaše myšlienky a emócie menia budúcnosť každú sekundu. Takže existuje veľa variant budúcnosti. V živote neexistuje žiadna náhoda. Všetko, čo sa deje a stane, má svoj dôvod, aj keď ten dôvod nevidíte okamžite.